Worthy Park Single Estate 12, jeden z najstarších, tropicky starených, bežne dostupných jamajských blendovaných rumov. Pretože na Jamajky mám slabosť, som rád, že vám môžem predstaviť aj túto skvelú fľašu. Je to melasový 50% autentický tradičný rum, destilovaný na medennom podstyle Four Sins, zretý 12 rokov v ex-bourbon sudoch. Rum sa samozrejme nedosladzuje a nedochucuje. Jamajská pálenica Worthy Park má naozaj bohatú históriu. Tá novodobá však začína až v roku 2005, kedy sa podnik, ktorý produkoval rum už od roku 1741 a skončil v 60. rokoch 20. storočia, opäť objavil na rumovej mape sveta. A vo veľkom štýle. Worthy Park sa totiž považuje za jeden z technologicky najvyspelejších liehovarov na Jamajke. Inak destilérka začala stáčať svoje vlastné vyzreté rumy až v roku 2019. Dovtedy bola známa skôr ako dodávateľ pre iných botlerov. Compagnie des Indes, Rum Nation, Velier, Mezan, The Scotch Malt Whisky Society alebo 1423. Pri výrobe rumu sa používajú vlastné suroviny od cukrovej trstiny cez kvasinky použité pri fermentácii až po vodu, ktorou sa rum vo výsledku pred fľašovaním riedi a komplet vo vlastnej réžii, tzv. Single Estate. Napríklad aj melasa používaná pri výrobe rumov pochádza z ich vlastného cukrovaru. Dôležité je, že sa jedná o tradičné jamajské rumy destilované tradičnou metódou podstill. Výsledkom sú teda vyzreté, ťažké rumy prekypujúce prchavými látkami, hlavne estermi. Poďme rum vyskúšať. Je jasné, že sa jedná o Jamajku a Worthy Park. Vo voni to krásne cítiť. Je to taká ľahká explózia kvetov a tropického ovocia na všetkých frontách. Nos je plný prezretých aj nezrelých banánov, zelených jablk, ananás, citrón, korenitosť, drevitosť. Nádhera, paráda. Mňam, mňam. Chuť je trošku korenistá, no ale rýchlo nasleduje príval tropického ovocia, prezretých banánov a ananásu, tak ako to máme na Jamajkách radi. Na podnebí mám zelené jablká, technické tóny, odlakovač, také sťahovanie ďasien. Estery ale nie sú prestrelené, takže z toho nemám ústa navoňané typickým hamdenovským parfémom, ale záver je jemne pikantný, v hrdle krásne postupne doznieva spomínané tropické ovocie, ale aj drevo, spálené technické tóny, sladkosť, vanilka, karamel, sudovosť. Veľmi príjemné. Ako by som tento rum ohodnotil? Čakal som veľa a veľa som aj dostal. Skvele vyvážený rum Worthy Park Single Estate 12 v cenovej hladine do 100 eur rozhodne patrí medzi to najlepšie, čo vieš z Jamajky kúpiť. Ak si pil už lacnejší Worthy Park Single Estate Reserve a chutil ti, tak toto je o level až 2 smerom k dokonalosti. Daj mi do komentárov vedieť, aké jamajské rumy ti chutia. A na záver dodám len pite s rozumom, len kvalitný alkohol, ideálne rum. Na zdravie, ahoj!